Dobrý deň, vítame vás pri sledovaní vydania histórii kabinetu, čo znamená kabinet histórie alebo historický kabinet. Sedíme v kabinete pomalosti v bratislavskej Cvernovke a dnešným hosťom je historik z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied Juraj Benko. Ahoj, Juraj. Ahoj. Ďakujem, že si prišiel. Budeme rozprávať o bolševizme. Bolševizmus je slovo, ktoré bolo voľakedy veľmi populárne. Dnes je to už skôr iba populárna nádavka, predovšetkým v politických kruhoch alebo na sociálnych sieťach. A pozrieme sa na to, odkiaľ vlastne toto slovo sa dostalo a stalo sa súčasťou bežného jazyka, aj keď nie úplne bežného, ale stalo sa súčasťou jazyka. Kto boli bolševici? Odkiaľ, kde sa nabrali? Čo to slovo napokon znamená? A čo to slovo znamenalo aj v dejinách politického myslenia. Juraj, bolševizmus nevznikol oktobrovou revolúciou, ako si mnohí myslia. Tak vieš načrtnúť všetky tie prúdy, alebo nie všetky, alebo tie významné prúdy, ktoré sa zbiehali k postupnému vzniku tohto hnutia ešte v predminulom storočí? Áno. Tak bolševizmus naozaj dnes predstavuje nadávku, alebo takéto slovičko, ktorým sa označuje všeličo možné, len častokrát nie je to, čo v skutočnosti predstavuje. Etymologicky, kebyže hľadáme ten koren toho slova, tak sa dostaneme do Ruska na začiatok 20. storočia a dostaneme sa v podstate k jednej vetve alebo frakcii ruských sociálnych demokratov, ktorí sa hlásili k nejakej myšlienke marxizmu, socializmu, socialistické revolúcie. V samotnom Rusku týchto socialistických frakcií bolo samozrejme viacero. A bolševici sa hlásili k revolúcii, ale iným spôsobom ako ich oponenti v rámci toho socialistického hnutia. Ako sociálni demokrati tvrdili, že revolúcia v Rusku môže predbehnúť to, čo socialisti na západe považovali za absurdné, aby to predbiehalo, a to je vývoj v rámci kapitalistickej spoločnosti. Takže samotné to slovo vzniklo aj vlastne istej názorovej polemike Lenina, ktorý vlastne bol takouto hlavou toho bolševického hnutia so svojimi oponentami a v istom hlasovaní v exíle získal väčšinu nad inou frakciou sociálno-demokratického hnutia, zvanou menševici odvtedy, ktorí sa hlásili k tým európskejším tradíciám socialistického hnutia. A tvrdili, že socializmus alebo revolúcia môže prísť až postupnou cestou. Čiže vytýkali im asi aj to, že v súdobých podmienkach vtedajšieho cárskeho Ruska nebolo možné predbehnúť historický a hlavne ekonomický vývoj, pretože ruská ekonomika nebola v takom stave, aby aj podľa mnohých vtedajších teoretikov socializmu bola schopná vyprodukovať proletársku revolúciu, pretože nemala svoju ekonomickú základňu. A ty ale hovoríš, že lebo tá sociálno-demokratická strana Ruska, ktorú zakladá Lenin v 1903 roku, má ešte svojich ďalších predchodcov ešte v koncom 19. storočia, tam je mená ako Plechanov a ďalší, ktorí už pripravujú vlastne ideologicky nástup, možno ešte nie bolševizmu, ale socializmu. Prečo v Rusku koncom 19. storočia a začiatkom 20. je taká vysoká miera revolučných hnutí rôzneho typu, hej, od anarchistov, anarchosyndikalistov, klasických socialistov? V čom je Rusko zvláštne politicky v tom čase? Áno, je to pravda, no. Ten sociáldemokratizmus alebo ten socializmus v Rusku bol len jednou z revolučných ideológií, ktoré uchvacovali inteligenciu v Rusku, časť inteligencie, ktorá sa snažila dosiahnuť
rýchly prerod Ruska z tej také zaostalej monarchie a imperiálnej politiky a nedemokratizovaného politického prostredia. A tam tie tradície boli naozaj dlhšie a staršie v podstate. A Lenin sa hlásil k sociálnym demokratom, pretože to bola veľmi, veľmi elegantná teória, ktorú v podstate priniesol ten spomínaný Plechanov do Ruska a ktorá bola veľmi efektnou a naozaj elegantnou teóriou spoločenskej zmeny. Samozrejme, boli tam aj iné prúdy, ako boli spomedzi tých revolučných, ako boli, ja neviem, esery, alebo anarchisti sa utvárali tieto hnutia. A mnohom čerpali zase od tej predošlej generácie ruských revolucionárov, ako boli, ja neviem, národníci alebo nihilisti, ktorí a ďalší. A samozrejme, táto špecifická ruská tradícia zostala aj v tej mentalite ruských revolucionárov, ktorí sa hlásili k tomu západnému socializmu, viac menej. Čo sa potom odrazilo aj v tom konečnom výsledku a v tom bolševizme, ktorý naozaj ťažko zo seba zotieral to, že vychádza z tých špecifických ruských tradícií, ktoré sú trochu iné ako na západe, kde už ten vývoj spel tým demokratizačným vývojom proste k istej emancipácii tých najnižších vrstiev, kdežto Rusko bolo v tej dobe ešte veľmi nedemokratické, veľmi silne perzekuovalo v podstate akékoľvek politické prúdy od liberálnych až po tie revolučné, ktoré sa snažili o zmenu režimu. A to sa odrazilo vlastne aj v tej konečnej podobe bolševizmu, ktorý bol silne nedemokratický a v podstate veľmi nepriateľský voči oponentom. Juraj, bolo jedno zo snách toho môžeme to nazvať, že veľký skok bolševický, ktorý potom neskôr v inej podobe sa odohral aj v Číne. Bolo snahou týchto ľudí aj modernizovať Rusko? Jednoznačne. V podstate, keď sa teda už vrátim, teda prejdeme k tomu porevolučnému obdobiu zrejme. Ale aj v tom myslení pred tou revolúciou to bolo zrejme. Potrebovali a tá idea modernizovať Rusko bola veľmi silná a spájala veľmi široký front v podstate ruskej politiky aj tej opozičnej. A bolševici, ako náhle sa dostali k moci, tak jednou z ich hlavných ambícií bolo Rusko predovšetkým modernizovať pomocou ako veľmi centralizovaného štátu. Bola taká tá špecifická ruská cesta k modernizácii, ktorú poznáme v tej prvej polovici 20. storočia, respektive 20. a 30. rokov, kedy to naozaj bolo železnou rukou dosahované. Uh-huh. Že, elektrifikácia, hej. Presne tak, silne centralizovaný štát v rukách bolševikov sa snažil rýchlo a kvapne dobehnúť to, čo za celé tie 10-ročia, 100-ročia Rusko zameškalo. Nie len v podstate, čo sa týka industrializácie alebo toho elektrifikačného plánu, ktorý bol jeden z prvých, ktorý vlastne bolševici začali riešiť, ale aj čo sa týka vzdelania a gramotnosti obyvateľstva v podstate. Takže aj napríklad miera gramotnosti tam po pár 10 rokoch pomerne rýchlo stúpla oproti tým predrevolučným časom. Ten režim bol orientovaný na tie najnižšie vrstvy a snažil sa i nejakým spôsobom priniesť aj im nejaké benefity, ale za cenu naozaj veľmi, veľmi tvrdých persekúcií a represií. Ja mám takú akože od boku trošku, ani nie otázku, ale iba taký postreh k tomu, že vlastne je to jedna z prvých veľkých diktatúr 20. storočia, ktorá takisto berie alebo za svojho hlavného spojenca ponúka nové technológie. Používa nové technológie. Že dnes populisti používajú sociálne siete. Bolševici používali naozaj železiarstvo, energetiku, tráte, elektrifikáciu. To znamená, že možno je nejaký taký zaujímavý futuristický vzťah medzi totalitnými ideológiami a ich ako obdivom k technológiám, lebo ako keby prví chápali obrovský potenciál modernizačný a zároveň aj kontrolný, ktoré tie technológie prinášajú. Ale ja sa teraz vrátim k tým zvláštnostiam bolševizmu, pretože on sa veľmi rýchlo vymýka z rámca tej bežnej sociálno-demokratickej teórie a aj praxe v mnohých západoeurópskych krajinách a vydáva sa veľmi špecifickou, krvavou, totalitnou, nedemokratickou cestou. Prečo? Prečo sa bolševizmus stáva tak krvavým ideologickým momentom v ruských dejinách? Bol vždy od začiatku taký? Bol od začiatku teoretizovaný ako myslenie politického násilia? Alebo sa stalo niečo, čo s bolševikov urobilo to, čo poznáme z dejín? No, od začiatku
bolševická strana a jej v podstate politická doktrína, ako ju rozvíjal vo svojich textoch Lenin, bola terčom kritiky západných marxistov, západných socialistov, dokonca aj ľavých socialistov, ktorí tiež hlásali nejakú teóriu revolúcie, ako bola napríklad Rosa Luxemburgová, ktorá už od roku 1902, kedy vydal Lenin ten spis Čo robiť, kde vlastne načrtol spôsob, akým sa má dosiahnuť v Rusku a kdekoľvek na svete revolúcia, tak Rosa Luxemburgová to kritizovala, že ale toto je veľmi nedemokratický spôsob, ktorý sa môže zvrhnúť a tak, budovanie strany takýmto spôsobom, ktorá je veľmi centralizovaná a disciplinovaná a podriadená svojim vodcom, nie je cesta socializmu. Socializmus má vyrastať podľa tých západných marxistov skôr zdola a má zohľadňovať v podstate nejaké demokratické princípy. To bol taký ideologický kód, ktorý v podstate v tom bolševize fungoval a ktorý sa naplno prejavil aj v podstate po revolúcii, keď sa vlastne začala vytvárať štát, ktorý riadila jedna strana, ktorá bola veľmi silne centralizovaná a v podstate viedlo to k tomu, že tá centralizácia nakoniec sa odrazila v tom, že absolútnu moc v štáte v začiatku 30. rokov získal jeden človek, ktorý mal svoje osobnostné vady, ale to je jedno, aj keby tam bol asi niekto iný, tak zrejme by sa to odrazilo na ten spôsob, akým bol ten štát riadený. A odrazila sa v tom taká špecifická ruská cesta k socializmu, že naozaj bolševici prevzali štát, ktorý bol v troskách v tej občianskej vojne. A vlastne aj po prvej svetovej vojne, podľa mňa prvá svetová vojna bola veľmi, veľmi zásadnou udalosťou, ktorá vyvolala všetky tie ďalšie následky aj v Rusku. Takže oni museli vybudovať ten štát odznova a vybudovali ho v podstate na spôsob vlastnej strany. A to, že prvé dva roky budovania toho štátu sa ocitli v občianskej, brutálnej občianskej vojne všetkých proti všetkých politických frontov v Rusku v podstate, tak ešte to asi zosilnilo ten ďalší efekt, ako sa tá krajina a tá strana vyvíjala v podstate potom. Kedy dochádza, lebo ty si spomenul kritiku, ktorá je pomerne známa Rozy Luxemburgovej voči nedemokratickej teórii Leninovej. Kedy dochádza k takému naozaj rozkolu medzi demokratickými socialistami západnej Európy a bolševikmi? Opäť musím povedať, že je to hlavne počas prvej svetovej vojny. Ono tamte rozbroje boli, ale mali takú tú úroveň, tú teoretickú a diali sa v rámci v podstate jednotných strán. Ale ako náhle vypukla prvá svetová vojna a tí reformní socialisti, respektíve tie veľké sociálno-demokratické strany, zahlasovali za tie vojnové úvery tým svojim vládam a podporovali vojnu a to vojnové úsilie vlastných krajín, tak sa to hnutie začalo prudko štiepiť, jednak na takú tú pacifistickú časť, ktorá odmietala akýmkoľvek spôsobom sa zapájať do vojny, a jednak ešte takú tú menšiu časť hnutia, kde bol takým dominantným hlasom Lenin, ktorý hovoril, že vojna je príležitosť, ako dosiahnuť revolúciu. Len treba imperialistickú vojnu otočiť na občiansku proti vlastne našim vládnym elitám a dosiahnuť tú revolúciu, lebo je to ideálny stav preto, aby sa to stalo, pretože vojna natoľko prehlbí tie protirečenia v spoločnosti, že to bude v podstate veľmi jednoduché a zároveň, čo je podľa mňa veľmi dôležité, vojna, prvá svetová, uspôsobila tie existujúce štáty do takých centralizovaných a militarizovaných molochov, že stačí len proste prevzať ten štát a začať riadiť tú spoločnosť naozaj veľmi ľahko a zhora. To bola Leninová idea. Počas prvej svetovej vojny bolševici ešte nie sú pri moci v Rusku. Sú vtedy, vystupujú ako ruskí nacionalisti? Stoja na strane Ruska? Stoja na strane ruského vojnového úsilia? Vôbec nie. A práve ich postoj sa nazýval, alebo sami si ho nazvali revolučný defetizmus. Oni boli za porážku vlastných vlád vo vojne. Lebo tá porážka vlastných vlád vo vojne im umožní práve to, čo hlásal Lenin od začiatku vojny, otočiť túto vojnu na občiansku vojnu vnútri vlastných krajín. Takže preto aj sa stali samotní bolševici, a to už je ten známy príbeh toho, ako nemecké vládne kruhy vlastne využili bolševikov, aby v podstate ich dostali do Ruska a totálne pacifikovali tú krajinu a úplne rozvrátili, čo sa im v podstate aj podarilo. Tu si dovolím takú malú odbočku, takisto, že je teda pravdou, že Lenin bol aj špiónom zároveň cudzej mocnosti vo vlastnej krajine, alebo nie, lebo
Nie. Hovorí sa, že jeho cestu financovali Nemci zo Švajčiarska, že jeho ubytovanie, ale pracoval aj pre nemeckú vládu, alebo nie? Ja k tomu nemám žiadne zdroje. Ja viem len to, že Lenin bol revolučný pragmatik, ktorý bol schopný v danom okamihu využiť všetky možné prostriedky preto, aby dosiahol to svoje. V tom momente to bolo to, že on sa chcel po februárovej revolúcii, kedy bolo zvrhnuté samodržavie, silou mocou dostať do Ruska, aby tam dokázal uskutočniť to, čo si predstavzal už dlhé roky predtým, a to je tá revolúcia. Mm. Takže ako náhle padlo samodržavie v Rusku, tak sa rozprúdili nejaké snahy o kontakty s hocikým, aby sa dostali tí bolševici z toho Švajčiarska do Ruska. A najschodnejšou cestou sa to podarilo v podstate. Mali možnosti sa dostať po mori, cez Baltské more, ale to by muselo sa stať so súhlasom spojencov, čo bolo absolútne nemožné, aby si spojenci nasadili vožu do kožucha. Takže jedinou schodnou cestou bolo osloviť nepriateľa, pre ktorých boli bolševici už dávno predtým aj s inými nacionalistickými a revolučnými hnutiami v podstate istým tromfom preto, aby rozvracali tú krajinu svojich protivníkov znútra. Takže vládne kruhy privítali tú možnosť nemecké a dostali v podstate bolševikov do vlasti. Čo sa im zase následne o dva roky vypomstilo, pretože v Rusku vznikla revolúcia a Lenin začal podporovať napríklad revolučné hnutie v Nemecku v vojne. Takže na to nikto nemyslel vtedy. To bolo také krátkozraké uvažovanie zo strany nemeckej vlády a dlhodobé postoje zo strany Lenina. Juraj, ty si už viackrát spomenul slovo revolúcia a teda Lenin bol týmto konceptom úplne posadnutý. Môžeš to objasniť, že vlastne prečo bolševici majú revolučný stav alebo premenu, teda radikálnu spoločnosti za svoju najvyššiu metu, za taký politický fetiš, univerzálne riešenie pre všetky problémy tej, ako si povedal, zaostalej cárskej spoločnosti so samodržavím, prekonaný feudálny model, ktorý nerešpektoval vlastne ani nie politický, ale ani ekonomický výkon moderného sveta. Odkiaľ prichádza myšlienka revolúcie vlastne v jeho myslení? Ako som už hovoril, Lenin bol v podstate, patril do tej generácie revolučnej inteligencie v Rusku, ktorá sa revolúciou nadchýnala. A v podstate bola to istá taká tá sociokultúrna vrstva, ktorá v podstate už v tom starom režime nemala žiadne perspektívy a žiadne uplatnenie, ich životné šance, vzhľadom na to, že ten režim bol veľmi, veľmi politicky obmedzený a perzekučný, neboli šance ich na nejaké uplatnenie neboli veľké. Takže revolúcia v tomto takom politickom marazme sa stávala pre nich takým svetielkom na konci tunela, ktorým sa to Rusko mohlo pohnúť ďalej. A bola to istá, bolo to naozaj fetiš tá revolúcia pre mnohých z nich. A tá inšpirácia francúzskou revolúciou tam bola veľmi silná, ale aj zároveň tým revolučným myslením v podstate tých starších generácií ruských intelektuálov, ktorí k tomu napísali tiež množstvo spisov a množstvo pamfletov. Takže revolúcia sa stala, ak to nazvem obrazne, tak skôr tou košelou pre týchto inteligentov, kdežto tá sociálno-demokratická myšlienka alebo tá marxistická skôr takým kabátom, ktorý sa im zdal najvhodnejší pre tú myšlienku revolúcie, aby sa im nejakým spôsobom podarilo, aby sa mali o čo ideologicky oprieť. Preto aj pre Lenina, preto bol tak aj Lenin zo západu kritizovaný tými socialistickými mysliteľmi ďalšími, pretože pre neho absolútne neexistovala taká tá marxistická zásada toho, že revolúcia môže prísť vtedy, ako si hovoril, až keď budú ekonomické podmienky zrelé, pretože bude naozaj tá industrializácia na určitom stupni vývoja, že bude dostatočný počet aj tej robotníckej triedy, ktorá to bude môcť urobiť aj možno inými ako násilnými spôsobmi, ktorý sa veľmi akcentoval hlasov a volebné právo, že robotnícka trieda má získať a dosiahnuť to takýmto spôsobom. Mm. Postupne a evolučne a proste nejak humánne a možno aj demokraticky. A Lenin toto absolútne odmietal. Absolútne odmietal pripustiť, že ten proletariat v Rusku v podstate takmer nejaký, ak je také politicky značne nezrelý a ak politicky ešte nejako sa trošku zrelý, tak aj tak jeho preferencia alebo jeho inklinácie smerujú k rôznym stranám, nie k sociálnym demokratom. A v tomto momente si povedal, že ale veď to vôbec nie je dôležité. Ten proletariat sám aj tak nedospeje k tej nejakej triednej zrelosti a uvedomenosti. To, čo mu pomôže ho dotiahnuť, bude tá
revolučná strana, to je jeho vedomie, to je tá avantgarda proletariatu a tá musí v jeho mene a s pomocou tých más uskutočniť revolúciu a všetko ostatné príde až potom, po tej revolúcii. Čo bola z marxistického hľadiska ťažko priateľná myšlienka. Pretože všetko malo prísť, ten vývoj robotníckej triedy, aj to je uvedomenie ešte pred revolúciou. Krok po kroku, prosím. Krok po kroku, áno, môže byť tak povedané. A v 1917. preberajú bolševici moc. Hovorí sa, že moc ležela na zemi. Ty si to už naznačil. Rusko je rozvrátené aj vojenským úsilím, aj spôsobom moci, ktorý v tej krajine funguje, neschopnosťou modernizovať sa, pretože mnohé plány o modernizáciu krajiny aj kerenského vlády predtým stroskotajú. Začína sa dramatická občianská vojna, do ktorej sú zapojení aj československí legionári, množstvo vojakov z celého sveta. Rusko sa stáva vojskom. Výsledkom toho je konsolidácia ruského bolševického režimu, politická a aj ekonomická, a začína sa historický odklon od dovtedy známych politických predstav o tom, ako by štáty mali fungovať. V čom sa bolševizmus líši od všetkého dovtedy známeho v európskom politickom prostredí? Zavádzajú nejakú novú prax politickú, ktorá bola dovtedy nevídaná? Tak, to je veľká otázka, ktorá skrátke sa ťažko asi, ťažko sa na ňu zodpovie. A ja by som povedal, že prichádza na svet istá ideokracia, kde vlastne to riadenie štátu je podriadené práve tej ideológii, ktorá je veľmi, veľmi silnou sférou v budovaní politiky toho štátu. Bolševici získali absolútnu moc v tom štáte a štát začala riadiť jedna politická strana. V podstate, keď si to tak ošupujeme, ten štát, tak tam nájdeme na jej špičke v podstate politickú stranu, ktorá je veľmi disciplinovane riadená svojou elitou a táto strana je zároveň elitou v štáte. Takže vlastne štát sa začína riadiť zhora, dôkladne zhora, odbúravajú sa akékoľvek prvky tých zárodkov občianskej spoločnosti, ktoré tam mohli vzniknúť. Začína sa proste tvrdý boj proti všetkým oponentom v tom štáte, ktorý nebolo tak, ani za cárskeho Ruska taký. Vlastne bolševici dosiahli ešte niečo horšie, ako v podstate čomu sa bránili predtým. Nielen, že začali bojovať proti oponentom typu, ako bola aristokracia, šlachta, ja neviem, veľkoburžoáze, že ich vyvlastňovali. V zápäti začali bojovať voči svojim ďalším politickým oponentom, ako boli v podstate nejaké liberálne prúdy. V zápäti začali bojovať aj proti socialistickým oponentom, ako boli v podstate menševici. A dokonca aj ich spojencom počas tej veľkej oktobrovej socialistickej revolúcie, ako boli ľaví eseri a podobne. A v podstate nakoniec sa ich rukojemníkom, ich plánom a politické línie a tej lopotné snahy o industrializáciu a modernizáciu a budovanie štátu nového stali aj proste robotníctvo a rolníctvo. Rolníctvo kolektivizáciou zbavili majetku, ktorým slúbili na konci veľkej vojny, a robotníctvo zapriali do takého kolesa práce a vykorisťovania, že nakoniec tam ten veľký rozdiel v podstate oproti predošlému stavu až taký nebol. Len to bolo zahladené tými ideami o tom, že to robíme vlastne pre vás, milí robotníci. Napriek tomu to má asi úspech, aj keď my to dnes nevieme úplne posúdiť, pretože miera toho revolučného násilia, ktorá sprevádza prevzanie moci v tých prvých rokoch po občianskej vojne a ktorou nakoniec mnohí bolševici ospravedlňujú svoju krutosť, pretože tvrdia, že občianska vojna z nich urobila to, čo z nich urobila, a ospravedlňujú vlastne aj tú mieru politického násilia, ku ktorej v Rusku dochádza, vytvára akúsi obrovskú, takmer heterogénnu skupinu moderného proletariatu, aspoň takto vnímajú pozorovatelia zo západnej a aj zo strednej Európy. A zdá sa, že bolševici sú veľmi populárni v Rusku. Mali naozaj takú masovú podporu, alebo to bola od prvých rokov ich vlády podpora vynútená zastrašovaním a násilím? No, myslím si, že
A rovnako ako aj režimy po druhej svetovej vojne socialistické, tak aj bolševická vláda v Rusku po prvej svetovej vojne nebola čisto iba o zastrašovaní a násilí a perzekúcii, ale aj o istom proste masovom súhlase, ktorý dokázali získať. Ten režim naozaj prinášal aj benefity pre obyvateľstvo. A vedel tými benefitmi alebo nejakými prísľubmi toho, že čo sa ešte môže, čo môže prísť dobre v budúcich rokoch, prímeť to obyvateľstvo k istým obetiam, dokázal aj svojím spôsobom častých robotníckych a rolníckych vrstiev natknúť pre isté veci. A mal istú masovú podporu v obyvateľstve, hlavne medzi robotníctvom, ktorá samozrejme sa postupom času stráca, ale zase si vychovala nové generácie oddaných ľudí, v podstate už cez tie mládežnícke organizácie, ktoré dokázali akceptovať celú tú víziu toho vývoja tej krajiny, ku ktorej sa mala dostať. Takže nedá sa povedať, že to bola čistá represia, ale naozaj bol tam aj dosť silný masový súhlas, ktorý bol vlastne doplnkom toho správania obyvateľstva. Ale predsa len, lebo teória Leninovej revolúcie hovorí o násilnom prevzatí moci. Je to vlastne de facto iné slovo pre štátny prevrat? Ty hovoríš, že nastupuje ideokracia, všetko je podriadené jednej myšlienke, ktorá na nás dnes pôsobí veľmi zvláštne, lebo predsa sústrediť pozornosť miliónov ľudí na jeden cieľ nie je jednoduché. Bolševikom sa to podarilo. Tie okolnosti si povedal, buď boli dobrovoľné, vynútené, ale veľká miera podpory pochádza aj z prirodzeného presvedčenia vtedajších Rusov. Ale predsa len vrátim sa k tomu, že aký je vzťah bolševikov, už keď sú pri moci, k prevádzke násilia politického? Toho násilia sa stáva v podstate institucionalizovaným postupne, že stáva sa v podstate úlohou konkrétnych inštitúcií spoločnosti. A jednak od tých revolučných čas to bola tá čeka, ktorá sa snažila uskutočňovať všetky tie úlohy, ktoré boli zverené vo všetkých tých regiónoch tohoto revolučného Ruska. A samozrejme, budovanie alebo prevzatie od toho cárskeho Ruska takých tých štruktúr tajnej polície, ktoré k tomu patrili, a spôsoby donucovania obyvateľstva cez rôzne aj samozrejme nejaké ekonomické plány. Aj to je istým spôsobom nejaká cesta donútenia, akým spôsobom sa dá vyžadovať nejaký výkon, dajme tomu aj v tej ekonomickej sfére. A nakoniec sa stalo násilie, prepuklo prudko hlavne v tých 30. rokoch, keď sa obrátilo proste proti vlastnej tej komunistickej strane a začali tie veľké čistky. Takže bola to pracovná metóda, alebo respektíve nejaká metóda, alebo nejaký modus vivendi tej strany, ktorá vládala v Rusku, že svoje niektoré plány uskutočňovala v podstate nejakými násilnými metódami. Voči jednotlivým vrstvám obyvateľstva, či už to boli rolníci, od ktorých vyžadovala neustále dodávky potravín, ktoré sa v podstate v tom období stávali dominantným zdrojom obchodu pre Sovietský zväz a v podstate aj zdrojom pre to, aby sa uskutočnila modernizácia a industrializácia. A zároveň aj voči proletariátu, respektíve robotníctvu, pre ktorých vlastne taká tá militarizácia práce, ktorá nastúpila v podstate už v prvých rokoch revolúcie, sa snažili z nich vydolovať čo najviac pracovného výkonu. Samozrejme a proti oponentom, ktorých neustále nachádzala tá strana, alebo respektíve jej predstavitelia medzi obyvateľstvom. Či už to boli tie buržoázne žily v spoločnosti. A v podstate toto neustále nachádzanie nepriateľov spoločnosti vytváralo aj istú legitimitu toho režimu a v podstate vytváralo aj takú tú spoločenskú koheziu v tom, že my stále sme v ohrození, musíme držať spolu a musíme neustále hľadať nepriateľa. Čo v podstate pokračovalo neustále ďalej a nakoniec to skončilo pri tých veľkých čistkách v tých 30. rokoch. Táto paranoja politická, do ktorej sa bolševizmus veľmi rýchlo dostal, hovoríš, datuješ to do 30. rokov, nebudeme dnes hovoriť o tom, aký to malo dopad na ruskú spoločnosť, lebo vieme, aký to malo dopad na ruskú spoločnosť, ale je to možno zaujímavé z pohľadu toho, akým spôsobom sa tá pôvodná myšlienka
bolševická, o ktorej si ty hovoril, že mala, chcela aj spoločnosť modernizovať, zbaviť ju ťažoby toho cárskeho režimu. Ako vlastne sa toto nakoniec stáva takmer jediným programom? Keď sa pozrieme na to, čo začnú bolševickí teoretici riešiť, dajme tomu, už v 30. rokoch, tak vlastne už sa nerieši nič iné, iba politická paranoja v krajine. Neustále hľadanie vnútorných nepriateľov, nejaké cirkvi, rády, šlachta, napriek tomu, že milióny ľudí odídu. Znamená to, že bolševizmus nakoniec opúšťa dokonca aj svoju veľkú metu, a to je vybudovanie komunistickej spoločnosti? Áno, je to tam prítomné, tento prvok, pretože treba si uvedomiť, že vlastne začal čo do revolúcie bolševizmus bola nejaká teória spoločenskej zmeny, prudké spoločenské zmeny, tak ako náhle získali moc, tak sa tá teória alebo tá ideológia stáva teóriou konzervovania toho čo sa udialo. To sme už dosiahli a musíme áno, to ochrániť. Hej? A teraz z hlavných prvkov tej doktríny sa stala teória zostrovania triedného boja, ktorá naozaj pôsobila, vytvárala takúto stabilizačnú funkciu, respektíve takúto konzervujúcu funkciu toho, alebo legitimizačnú, by som povedal, emocii bolševikov. Takže a ona bola trvalo prítomná v podstate, že neustále treba sa starať o to, aby spoločnosť byť ostražitý, aby spoločnosť nepoškodzovali nejaké nepriateľa, ktorí boli nachádzaní v podstate vo všetkých vrstvách spoločnosti a podľa tých jednotlivých problémov, ktoré sa v tej krajine riešili. A už aj medzi svojimi, ako si povedal, že potom nakoniec aj medzi svojimi, čo áno. Presne, lebo v tej dobe tých 30. rokov sa stali zase dominantnými ďalšie otázky v podstate, ako posilniť tú moc strany v štáte opäť a podobné záležitosti. Takže vlastne po revolúcii sa bolševická strana z tej revolučnej strany stáva v podstate stranou poriadku. Uh-huh. Že nastolila určitý poriadok, ktorý sa snaží neustále konzervovať a neustále stabilizovať a neustálým spôsobom tlačiť tú krajinu v podstate k podávaniu výkonu v rámci tej modernizácie a industrializácie. Aby mohla naozaj ždímať ten pot z tých ľudí, čo tam žijú. Hovoril si o triednom násilí, hovorili sme o násilí revolučnom. Ešte sme nespomenuli jeden významný aspekt, ktorý sa dotýkal aj strednej Európy, pretože sa ním ospravedlňovali aj dokonca expanzia akože tohto typu sovietského myslenia do krajín strednej Európy. Iba po druhej svetovej vojne, ale dávno predtým, a to je revolučný alebo bolševický internacionalizmus. Toto je Leninová teória takisto, že revolúciu treba okamžite začať exportovať? Čo to je internacionalizmus? Internacionalizmus je idea, ktorá bola prítomná v tom socialistickom od začiatku. Uh-huh. Už v komunistickom manifeste Marxa Engelsa sa hovorí, že proletariát nemá vlasť, že netreba ho balamutiť tými rozprávkami o nacionalizme, národe a podobne, že všetci robotníci na celom svete, v tých vyspelých krajinách hlavne teda, sú v rovnakej pozícii a mali by sa spojiť. To je jedna vec, jedna stránka toho internacionalizmu. V tom bolševizme veľmi dôležitým prvkom bolo to, že tým, že sa Lenin rozhodol uskutočniť revolúciu v tak zaostalej krajine, tak sa to snažil ospravedlniť tým, to, že to my robíme tu, je iba spôsob, ako prelomiť tú hradbu toho imperializmu a kapitalizmu na jednom mieste a potom sa odtiaľ to snažiť rozpútať revolúciu aj v tých vyspelejších krajinách, ako je napríklad Nemecko, čo bola pre nich taká najhlavnejšia méta. A to Nemecko nám potom ekonomicky, nám zaostalé krajiny príde na pomoc už ako socialistická krajina. Vytvorí sa v podstate nejaká federácia socialistických krajín. Takže hlavnou métou bolševikov bolo z počiatku, prvých rokoch existencie toho režimu rozpútať revolúciu, globálnu revolúciu vo všetkých krajinách, v podstate takú reťazovitú, takú dominovú. O čo sa snažili v podstate aj založením tej komunistickej internacionály v roku 1919, podnecovaním zakladania komunistických stran v jednotlivých krajinách, však vďaka tomu vznikla aj komunistická strana Československa v 21. roku. A táto ideá bola veľmi silná v podstate v celom medzivojnovom období, aj keď teda už v samotnom sovietskom Rusku po nástupe Stalina už sa začalo uvažovať úplne o niečom inom, a to bolo to, že už nie je také isté, že tá revolúcia v Rusku neprežije bez pomoci tých ďalších socialistických krajín. Naopak, budeme sa snažiť vybudovať socializmus aj v jednej krajine, aj v takejto zaostalej krajine. A to bol vlastne jeden z tých popudov
tej snahy v podstate o tú prudkú modernizáciu, aby sa to naozaj aby sa to naozaj podarilo. Ten expanzívny bolševizmus alebo ten komunistický internacionalizmus, ktorý si teraz spomenul a ktorý vedie aj k zakladaniu strán komunistických a ich financovaniu, aj pobytov v Moskve, je on trošku upravený pre tie vyspelejšie krajiny? Pretože mnohé z tých sovietských prvkov sa asi nedajú uplatniť ani vo vtedajšom Československu, ani vo vtedajšom Nemecku, pretože tie krajiny sú predsa len ekonomicky niekde inde. Existuje nejaká taká akože stredoeurópska verzia bolševizmu, ktorá je taká akože na mieru šitá pre miestnych vtedajších komunistov? Spočiatku sa s tým koketovalo, s touto myšlienkou, že teda sú rôzne cesty k socializmu, aj k tomu revolučnému, revolúciou dosiahnutému socializmu. Krátko po založení kominterny, v podstate sa s tým uvažovalo, o tom uvažovalo v krajinách, ako je Nemecko, ako si spomínal, alebo v ďalších vyspalejších krajinách, že oni si tú cestu k socializmu nájdu, my ich budeme len podporovať, v podstate, buď teda finančne, alebo inak. Lenže potom prišlo niekoľko krachov, v podstate tých revolúcií, či už v 19. roku, tie republiky rád v Maďarsku a v Bavorsku, niekoľko pokusov o revolučné povstanie v Nemecku, v tej takej tej modle tých ruských bolševikov, že tam je tam najväčšia robotnícka trieda, najvyspelejšia ekonomika. A vtedy si začal Lenin, nebolo to prvé sklamanie z toho revolučného proletariátu od toho roku 1900. Sklamali ho zase ich sklamali. Podobne ako ich ho sklamali Poliaci, keď boli bolševici pred Varšavou v 1920. roku, tak zase aj tí Nemci ho sklamali a začal si uvedomovať, že jediná cesta sa stáva pre nás a budeme to proste tlačiť aj v tej Európe. Presne ten istý typ strany, aký sme vytvorili my v Rusku, budeme presadzovať aj, aby sa takto pretvorili komunistické strany na západe. A vtedy vlastne začína silný tlak cez tú kominternu, centralizovanú samozrejme, veľmi striktne centralizovanú, na tie jednotlivé strany v Európe, aby sa pretransformovali presne do toho typu centralizovaných a disciplinovaných strán, plne konformných moskovskému centru svetovej revolúcie. Čo sa vlastne v Československu napríklad deje vlastne v tých 20. rokov a vrcholí to nástupom Klementa Gottwalda v 29. do čela strany, kedy sa vlastne tá strana ustáva naozaj plne bolševizovanou, plne konformnou Moskve. Čiže ten sovietský prvok vlastne je úspešne vyvezený z Ruska. Áno. A stáva sa nástrojom potom série prevratov po druhej svetovej vojne v strednej Európe, aj s pokusmi urobiť prevraty demokratické v západnej Európe, vo voľbách, v Taliansku, vo Francúzsku, áno, v Grécku. Ale zároveň tá myšlienka bolševizmu po druhej svetovej vojne, a tu sa asi aj zastavíme v našom skúmaní dnešnom bolševického myslenia, sa akoby vyčerpáva v tých konfliktoch, lebo predsa len revolúcia, druhá svetová vojna, prevraty. Čo ostáva z toho, nechcem to teraz tak povedať, že pôvodného bolševického myslenia po vojne druhej svetovej? Lebo predsa len je to revitalizácia, začína vlastne tá fáza, o ktorej Lenin sníval, že socialistická revolúcia sa aj na mape rozširuje významne až po Nemecko-východné. Ale predsa len sa zdá, že zároveň tá ideológia už v tom čase vyprcháva. Čo sa stáva s bolševizmom vlastne povojnovým? Bolševizmus v tomto zmysle sa od toho v roku 1917 mení spôsobom, akým sa mení v podstate tá politika v Rusku a strana v Rusku a presne podľa obrazu toho, kto vládne v Rusku. Takže pôvodná myšlienka exportu revolúcie v rámci takých tých autentických revolúcií v jednotlivých krajinách sa mení v druhej polovici 30. rokov a hlavne po druhej svetovej vojne na to, že sa rozpína veľmocenský vplyv Sovietskeho zväzu a po druhej svetovej vojne v podstate sa dostáva pod jeho vplyv, pod vplyv Sovietskeho zväzu, potvrdený v podstate svojím spôsobom aj veľmocami počas tých rokovaní v druhej svetovej vojne. A celá tá stredovýchodná Európa, kde už aj tým, že sovietské vojska oslobodili túto časť Európy, získal istú veľkú masovú podporu pre sovietizáciu týchto krajín a zároveň snaží sa presadiť presne ten istý model režimu,
stalinského, aký to vtedy vygeneroval v tom Sovietskom zväze. Uh-huh. Takže vlastne tu sa vlastne inštalujú režimy na obraz sovietského režimu z roku 45, povedzme. Nie z roku 1917. Takže z tej idei sa stalo trochu niečo iné už v tom 48. roku, keď nastupuje socializmus v Československu. Práve vzniká ten socializmus v Československu ako silne vodcovský a silne v podstate taký ten paranoidný režim, ktorý sa začína okamžite zbavovať svojich odporcov aj vo vlastnej strane, viac menej v 50. rokoch. Je posledná otázka tohto rozprávania o bolševickej ideológii. Bola to najskôr politická teória, ktorá nemala vlastnú politickú prax, pretože bola teoretizovaná v exíle, v prostredí revolučnej inteligencie, rozčarovanej z ruského vývoja. Neskôr sa stane tak výlučne symbioticky naviazaná na vlastnú politickú produkciu a politickú moc, že stratou svojej politickej moci definitívne v Rusku a v stredovýchodnej Európe v 89. bolševizmus definitívne mizne zo scény. Sú dnes ešte pokusy revitalizovať bolševické myslenie? Existujú dnes teoretici, okrem Limonova, ktorý zomrel minulý rok, ktorý založil národne bolševickú stranu, aj keď vysvetloval, že predstaviteľmi strany boli vlastne potomkovia ruskej šlachty, čiže on to mal ako taký happening trošku. Kto sú dnešní bolševici? No nie je to ten strašiak, ktorý bol na konci prvej svetovej a druhej svetovej vojny. Je to v podstate už skôr taká reminiscencia na niečo. Je to v podstate súčasť ako keby nejakého konzervatívneho myslenia. Odkazujúceho na nejaké doby minulé, ktoré sa snažia vzkriesiť. Je to podľa mňa veľmi okrajový myšlenkový prúd, ktorý naozaj nemá asi šancu nejakým spôsobom vstúpiť do politickej sféry a niečo ovplyvniť. Vieme, že v krajinách rôznych sú rôzne kvázi strany alebo prúdy, ktoré odkazujú k tomu stalinizmu alebo k tomu bolševizmu z tých minulých epoch, ale myslím, že nezostávajú žiadnou hrozbou pre existujúci politický systém a ani nemajú potenciál nejakým spôsobom osloviť tým, čo hlásajú, pretože doba sa výrazne zmenila a zároveň zmenila sa aj vôbec taká tá geopolitická konštelácia, zmenila sa sociálna štruktúra spoločnosti, ktorá už nie je o tom, že existujú nejaké bazálne triedy, ako bolo robotníctvo. Zmenila sa komunikácia, zmenilo sa v podstate všetko. Takže a ten hlavný prvok, ktorý v podstate dostal bolševizmus na koňa v podstate v tých krajinách jednotlivých, ako bola vojna a čo ja viem, ekonomická kríza napríklad, je stále istou hrozbou pre túto spoločnosť. Mm. Ale to je hrozba, ktorá môže posadiť na koňa akékoľvek extrémistické politické hnutie, nielen teda bolševizmus. A myslím, že v dnešnej Európe a na Slovensku máme trošku iné hrozby, ako sú tieto už v podstate pre mňa asi prežité prúdy. Jura, ďakujem pekne, že si prišiel do kabinetu Pomalosti, mieste, kde sme točili histórii kabinet. Moje meno je Michal Havran a ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že ste sa niečo dozvedeli. Jurajovú bibliografiu aj na túto tému si môžete pozrieť aj na stránke Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Dovidenia. Ďakujem pekne.